Čaute všetci! Dnes sa budeme rozprávať o oddeľovacích metódach. Tieto metódy sa používajú práve v kontexte zmesí. V praxi často potrebujeme zmes vytvoriť, ale zároveň odtiaľ často treba nejaké zložky oddeliť. Avšak, ako na to? Dnes sa pozrieme na 4 oddeľovacie metódy. Filtrácia, destilácia, usadzovanie a kryštalizácia. Vráťme sa na chvíľočku k diagramu z minulého videa. Ako bolo vysvetlené, zmesi sú komplikovanejšie ako chemicky čisté látky, keďže zmesi sa skladajú práve z chemicky čistých látok. Zároveň, tieto látky sa v zmesi nespájajú žiadnymi chemickými väzbami a práve vďaka tomuto faktu ich vieme od seba spätne oddeliť. A na toto používame oddeľovacie metódy, ktorých cieľom je teda rozdeliť zmes na jednoduchšie látky. Predtým, ako sa pustíme do vysvetľovania jednotlivých metód, je ešte dôležité dodať, že tieto metódy fungujú na základe fyzikálnych vlastností jednotlivých látok, keďže látky si tieto vlastnosti v zmesi zachovávajú. Začneme filtráciou. Filtrácia je metóda, ktorú používame každý deň a možno si to ani neuvedomujeme. Ide napríklad o cedenie cestovín, filtre v kávovároch, akváriách alebo digestoroch. Ide o rôzne druhy filtrov, avšak vždy ide o oddelenie nerozpustnej tuhej látky, cestoviny kávy, od kvapalín alebo plynov. Fyzikálna vlastnosť, ktorá sa tu využíva, je rozdielna veľkosť častíc, teda častice vody versus pomletá káva. Na obrázku vidíme, ako vyzerá filtrácia v laboratóriu. Filtračná aparatúra sa skladá z lievika, v ktorom sa nachádza filtračný papier, teda filter. Čo na obrázku chýba je držiak, ktorý zvyčajne drží lievik. Proces je veľmi jednoduchý. Do lievika sa naleje suspenzia. Tuhé častice sa zachytia na filtračnom papieri, toto nazývame filtračný zvyšok a do kadičky pod lievikom preteká čistá kvapalina, teda filtrát. Ďalšou oddeľovacou metódou je destilácia. Filtrácia sa používa na oddelenie tuhej látky od kvapalnej. Destilácia sa na druhej strane používa na oddelenie dvoch kvapalín, a to na základe ich rozdielnej teploty varu. Na obrázku vidíme destilačnú aparatúru používanú v laboratóriu. Proces začína tu, kde nám ukazuje šípka. V tejto kadičke sú zmiešané dve kvapaliny. Kvapalina A, ktorá sa začína variť na povedzme 120 stupňoch a kvapalina B s bodom varu na 150 stupňoch. Tieto dve kvapaliny chceme od seba oddeliť. Túto zmes začneme ohrievať a teplotu budeme udržiavať na približne 130 stupňoch. Práve na toto slúži teplomer. Čo sa deje ďalej je, že kvapalina A sa varí, keďže teplota je vyššia ako 120 stupňov, zatiaľ čo kvapalina B si tam len tak oddychuje. Keďže kvapalina A sa varí, zároveň sa aj vyparuje a týmto spôsobom sa oddeľuje od kvapaliny B, ktorá zostáva v kadičke. V tomto bode sú tieto dve kvapaliny teoreticky oddelené. My však ešte potrebujeme premeniť paru späť na kvapalinu, keďže s plynmi sa pracuje zle. Takže pary stúpajú a vchádzajú do chladiča, kde sú ochladzované a skvapalnené pomocou stáleho prísunu vody. Voda vchádza, prejde cez chladič a vyjde von. Destilát, čo sú v podstate skvapalnené výpary, prekvapká do zbernej banky. Destilácia je v bežnom živote používaná napríklad na výrobu alkoholu alebo nafty. Zostávajú nám ešte dve oddeľovacie metódy, o ktorých sa možno až tak často nehovorí. Usadzovanie a kryštalizácia. Usadzovanie, alebo teda sedimentácia, je často súčasťou nášho každodenného života. Usadená káva na dne šálky, piesok na dne mora, olejové škvrny v polievke, ale aj usadzovanie červených krviniek ako spôsob určovania zápalu v tele. Sedimentáciou vieme od seba oddeliť tuhé látky a kvapaliny, ale aj kvapaliny od kvapalín, ako pri destilácii, avšak za použitie inej fyzikálnej vlastnosti, a to hustoty. Princíp tejto metódy je založený na Archimedovom zákone, ktorý hovorí, že látka s väčšou hustotou klesá ku dnu, látka s menšou hustotou pláva na povrchu. Zoberme si piesok a vodu. Keď ich máme spoločne v kadičke, piesok začne pomaly klesať ku dnu. Väčšie čiastočky sa usadia prvé, menšie neskôr. V prípade oddeľovania dvoch kvapalín je výborným príkladom voda a olej, kde zostáva olej na povrchu, keďže olej má menšiu hustotu ako voda. Poslednou oddeľovacou metódou je kryštalizácia. Ide o oddelenie rozpustenej tuhej látky od kvapaliny. Princípom metódy sú zložky s rozdielnou rozpustnosťou pri danej teplote.
Zlúčeniny sú vo všeobecnosti lepšie, respektíve rýchlejšie rozpustné v horúcich kvapalinách, teda rozpúšťadlách. Keď sa teplota roztoku zníži, rozpustnosť danej látky sa tiež zníži a látka sa solidifikuje, čím sa vytvoria kryštály. Kryštalizácia sa dá docieliť aj opačným postupom, a to zahrievaním. Rozpúšťadlo sa zahrieva, až kým sa neodparí, čím rovnako vzniknú kryštály. Poďme si všetky metódy zrekapitulovať. Filtráciou od seba oddeľujeme nerozpustnú tuhú látku od kvapalín alebo plynov, ako napríklad filtrovanie odpadových častíc vo vzduchu alebo vode, a to na základe rozdielnej veľkosti častíc. Destilácia od seba oddeľuje dve kvapaliny na princípe rozdielnej teploty varu, kedy sa jedna kvapalina vyparuje a druhá nie. Usadzovanie sa používa na oddelenie nerozpustných pevných látok od kvapaliny alebo kvapaliny od kvapaliny na základe hustoty. Usadzovaním, rovnako ako destiláciou, je možné od seba oddeliť dve kvapaliny. Avšak rozdiel je v tom, že usadzovaním je možné oddeliť iba kvapaliny, ktoré sú nezmiešateľné, teda majú rozdielnu hustotu. Rovnako môžeme porovnať filtráciu so sedimentáciou. Odpadové častice v bazéne sa neusádzajú na dne, okrem väčších častíc samozrejme, ale sú rovnomerne rozptýlené. Tu nám sedimentácia nepomôže. Naopak, ak je vo vode napríklad piesok, tam je jednoduchšia sedimentácia ako filtrácia, aj keď teda obe sú účinné. Kryštalizácia funguje na princípe rozdielnej rozpustnosti pevnej látky v roztoku a následnom ochladení alebo odparení roztoku, čo spôsobí tvorbu kryštáľov. To bude teda na dnes všetko. Zostaňte zvedaví.